Lubi, nie lubi, lubi. Wiedzieliście, że margaretki sú jedle a liečivé? Kvietky môžeme pridávať do šalátov, do smoothies, môžeme dekorovať s nimi jedla, kľudne aj do polievky alebo na čajík. Veľa rastlín má podobné kvety ako margaretky, preto najľahšie spoznať podľa listov. Margaretka má takéto listy nezameniteľné. Margaretky, ľudovo králíky alebo po česky kopretina, sú celé jedle. Jedle sú kvety, kvetné puky, mladé lístky, či dokonca aj korene. Kvety majú nevýraznú vôňu a chuť, ale ja a moje deti ich máme radi. Jedle sú aj biele, aj žlté časti. Kvetné puky vyzerajú ako malé mandálky. Sú jemne aromatické, ešte chutnejšie ako kvety a niektorých nakladajú ako kapáry. Málo kto vie, že margaretky majú aj liečivé účinky. U nás sa nezvykli zbierať, ale v starších španielských či francúzskych farmakopeách nájdeme margaretky. Dodnes sa používajú aj v Bulharsku v ľudovej medicíne, napríklad proti vysokému tlaku. Majú upokojujúce účinky. Sú výborné na zápaly močového mechúra, pri infekciách, pri močovom piesku, pri obličkových kameňoch. Margaretky pôsobia tiež antiparaziticky, sú výborné pri infekciách porodných ciest. A čo vy? Už ste ich skúšali? Napíšte nám.